Minulý týždeň hovorili sme o oslobodení z tohto prítomného veku, v ktorom žijeme. Hovorili sme o tom, že sú dve slová, ktoré Biblia používa a niekedy sú prekladané tým istým spôsobom ako svet, ale jedno to slovo je aion, čo znamená časovo ohraničené obdobie a Božie slovo hovorí, že Pán Ježiš nás vykúpil, vytrhol z tohto prítomného zlého veku a moc Ježišovho kríža a Božie slovo je vykonať takú obrovskú prácu v našom živote, aby sme žili vo víťazstve nad týmto prítomným vekom, nad týmto obdobím, v ktorom žijeme, o ktorom písmo hovorí, že jeho Bohom je Satan, sa stal Bohom tohto veku, tohto časového obdobia. A Biblia hovorí, že aj predtým to existovali veky a takisto potom to budú existovať veky. A toto je iba jedna časť v tej histórii Božieho plánu, v histórii stvorenia, iba jedno obdobie, ktoré je časovo ohraničené. A Božie slovo hovorí, že tento vek bude ukončený Ježišovým príchodom. Ale bude pokračovať svet, ale ďalej bude prebiehať život, ďalej budú prebiehať veci, ale bude vláda Božieho syna ustanovená na nebi a aj na zemi bude ustanovená Božia vláda a vďaka Bohu vtedy svet bude skutočne fungovať v spravodlivosti a bude fungovať úplne iným spôsobom. A vraveli sme, že sú dva dôležité znaky, ktoré patria k tomuto veku. Prvé je trápenie spojené so starosťami. A skutočne poviem vám, že toto je veľká tragédia, že koľko energie, koľko času, koľko schopností človeku zoberie to, že diabol tlačí na ľudský život, používa na to padlých anielov, používa na to všetky možné veci, ktoré sú na zemi, používa na to, aby ľudia, my ľudia, boli sme zaťažení starosťami a trápením. A druhá vec je, aby sme boli zaťažení zvodom bohatstva, v originálie mamonom, pretože aj to je klamstvo, že peniaze vyriešia všetky možné problémy a všetky veci, ktoré sú. A občas sa to stane, aj nedávno napríklad jeden z bratov bol sa modliť s jedným veľmi bohatým človekom, s ktorým má taký light vzťah, svedčí mu o pánovi a je to človek, ktorý spravuje obrovské sumy peňazí. A predsa v jeho rodine stala sa nejaký veľký zdravotný problém a ani všetky peniaze, ktoré má k dispozícii, nevedia ho z toho vytrhnúť, pretože odpovede na ľudský život prichádzajú od Boha. A samozrejme, že Boh chce požehnať ľudský život, ale nechce, aby my sme rozmýšľali týmto spôsobom, že odpoveďou na všetky problémy, ktoré človek má, sú peniaze. Musím vám povedať, že kto v tomto žije, žije vo veľkej ilúzii a žije v klamstve. Takže ja vám prajem a skutočne sa tým zaoberaj, aby mali sme víťazstvo, aby si sa ničím netrápil, aby skutočne každé trápenie bolo zničené v tvojom živote a aby si žil slobodný od vplyvu mamona. Samozrejme, my sa zaoberáme tým, aby sme mohli spravovať väčšie sumy peňazí, ale nesmieme byť týmto poviazaní, nesmieme slúžiť tomu, aby sme žili len preto, aby sme získali viacej peňazí, lebo toto vytvára práve veľmi veľké prekážky. Napríklad niekedy ľudia rozmýšľajú, že keby mali veľa peňazí, nemuseli by pracovať. Ale ja vám poviem, keď čítate osudy ľudí, ktorí spravujú najväčšie sumy peňazí na svete, oni napríklad nemajú 8-hodinový pracovný čas. Ani nemajú menej hodinový pracovný čas. Veľa ľudí, skutočne, ktorí spravujú tie najväčšie sumy peňazí, oni, keď o nich čítaš, sú to zvláštne bytosti, pretože mnohí z nich spávajú iba 3-4 hodiny denne. A pracujú 10, 12 hodín denne, 15, 17 hodín denne, o mnoho viacej ako väčšina ľudí, ktorí im závidí a chceli by mať také sumy ako oni, lebo to si musíš položiť tú otázku, či ti to za to stojí, aby musel si pracovať takéto obrovské kvantá hodín. A títo ľudia, mnohí z nich prišli o rodiny, majú veľmi veľa rozbitých vzťahov so sebou, pretože pre rodinu, pre deti v ich živote neostáva žiaden čas a tak ďalej. To sú dane, ktoré mnohí ľudia musia zaplatiť za to, aby mohli spravovať obrovské množstva peňazí. A ja vám poviem, priatelia, že Ježiš nás tohto oslobodil, aby my sme mali iný život, iný životný štýl, aby sme sa naučili žiť z viery. A práve preto chce, aby každé trápenie bolo v tvojom živote zlomené a aby si mal víťazstvo nad trápením a nad starosťami. Amen.
A to je povolanie, ktoré nám Boh dal a to vytvára obrovskú mieru slobody v našom srdci a v našom živote, aby sme mohli slúžiť živému Bohu. Nedávno mal som rozhovor s jednou dámou, ktorá viac rokov sa borí s jednou takou nepríjemnou situáciou a trošku sme sa rozprávali o tom, ako sa dá z toho dostať a ja jej hovorím, že pozri, treba spraviť niekoľko radikálnych rozhodnutí, ale nie je veľa, ale niekoľko radikálnych rozhodnutí, keď urobíš, tak sa zbavíš väčšiny týchto problémov a budeš mať o mnoho viacej energie a síly, aby si mohla slúžiť Bohu. A ona hovorí, že ja to viem. Pretože ten problém nie je to, že by nevedela nájsť riešenie. Problém je to, že ona sa obrovsky trápi a nesie to na sebe a tlačí ju to dole a toto trápenie nič aj tak nerieši, nedáva žiadne riešenie. A toto je choroba tohto veku, v ktorom žijeme, ale Ježíš nám z tohto priniesol víťazstvo. Amen. Preto s tým sme skončili minulý týždeň, že sme urobili také rozhodnutie, že ideme sa vzbúriť a ideme nenávidieť trápenie a starosti. Ideme nenávidieť trápenie a starosti. Povedz, ja nenávidím trápenie a starosti. Amen. A hneď niekoho môže napadnúť, že no, to ste pekní kresťania, kto sa ide starať o veci? A musím ti povedať, že diabol ti dal toto do tvojej hlavy, pretože tým, že sa trápiš, aj tak nič nevyriešiš. Ak by to pomohlo, svet by bol v omnoho lepšom stave. Ale ten, kto sa veľa trápi, napríklad ľahšie siahne po alkohole, pretože sa veľa trápi, tak sa ľutuje. Myslím si, že môže žiť nemorálnym spôsobom života, lebo nevie toto uniesť a tak ďalej. Strápenia veľa ľudí ochorie, ešte sa dostane do, ešte jeho zdravotný stav kolabuje a tak ďalej. A skutočne Božie slovo hovorí, nie, aby sme boli nezodpovední, pretože trápiť sa, byť nezodpovedný, to sú dve rozdielne veci, ale aby bremená a starosti, aby si odovzdával Pánovi a aby si vedel, že je tu Boh, ktorý sa o teba stará. Amen. Povedz, ďaká Bohu, je tu Boh, ktorý sa o mňa stará. Aj o moju rodinu, aj o moje deti, aj o môj biznis, aj o našu službu. Amen. O každú oblasť nášho života sa Boh chce postarať. A posunieme sa kúsok ďalej. Dneska chcem hovoriť o inej oblasti, ale takisto veľmi dôležitej. A poprosím vás, nájdime list Galackým, 6. kapitolu, 14. verš. Dneska chcem hovoriť o oslobodení od tohto sveta. Halelúja. Vraveli sme o vyslobodení z tohto prítomného zlého veku, pretože skutočne tento vek je zlý. Ináč v origináli, minulý týždeň sme až tak veľa nepozerali tie grécke výrazy, ale v origináli je napísané aj, že toto je skazený alebo chorľavý svet. A je to úplne zaujímavé, že keď sa pozriete okolo seba, väčšina ľudí, popri tom, že pracuje, väčšina ľudí neprestane riešiť zdravie. A keď nerieši zdravie, keď nerieši zdravotné stránky, tak potom sú takí ľudia, potom rieši to, že všetko preto chce urobiť, aby nikdy neochorel a tak ďalej. Pretože nesú tieto trápenia na sebe, pretože skutočne tento vek je podriadený aj chorobám a ďalším veciam, ale zase my vieme, že Ježiš nás vykúpil aj z choroby. Preto je dobré, aby my sme sa zaoberali liekom, pretože Ježíš je odpoveďou a on je liekom pre ľudský život. Amen. Takže Galackým 6.14 máme tu druhú veľkú oblasť. Božie slovo hovorí, že čo kríž Pána Ježíša Krista chce vykonať v našom živote. A ináč aj víťazstvo nad týmto vekom, to je dielo, ktoré moc Ježišovho kríža chce vykonať v tvojom srdci a v tvojom vnútri. A ak správne chápeš vykúpenie a Božie dielo, ktoré prebehlo na Golgotskom kríži a dovolíš tomu, aby kríž Ježiša Krista, jeho smrť a jeho zmrtvých stanie, tá moc zmrtvých stania, aby v tebe pôsobila, tak vieme na základe tohto sa stať víťazmi nad starostiami, pretože to je niečo, čo neprichádza samo od seba, ale na to je treba používať meno Ježíš, tak ako voči hriechu a voči čomukoľvek inému, je treba rozhodnúť sa, že nejdeš sa trápiť a nejdeš nosiť na sebe žiadne falošné bremená. Žiadne falošné bremená. Úplne ich musíš nenávidieť, musíš ich dať dole zo svojho života. Napríklad, ja neviem, niekto sa dozvie, že v jeho okolí niekto napríklad ochorel a začne sa trápiť.
že čo keď sa s ním niečo stane, čo keď to neprežije a tak ďalej. Ako keby to trápenie niekomu pomohlo. A musím vám povedať, že to trápenie ani nepomôže tomu chorému človeku. A ešte to zaťaží teba, zaťaží to tvoje okolie a je možné, že ešte aj ten človek, ktorý sa trápi z toho ochorie. A to je presne ten systém, ktorý diabol vymyslel, pretože ľudia si myslia, že áno, presne o tom to je, že sme zlí ľudia, ak sa netrápime. A ja vám musím povedať, že nie si zlý človek, ak sa netrápiš, ale ak sa trápiš, si oklamaný človek. Ak sa netrápiš, nie si zlý človek. Povedz svojemu susedovi, keď sa netrápiš, nie si zlý človek. Diabol toto neznáša. Diabol nenávidí ľudí, ktorí sa netrápia, pretože stráti väčšinu živnej pôdy v jeho živote, stráti väčšinu živnej pôdy, cez čo môže ľudí obviňovať, cez čo môže ľudí demonizovať a tak ďalej. On toto nenávidí. Ale priatelia, ceňme si slobodu, užívaj si slobodu. Užívaj si slobodu, skutočne. A je lepšie východisko, lebo keď sa netrápiš, vieme byť citliví na Svätého Ducha, keď sa netrápiš, vieš svoje starosti odozdať Pánovi a hľadieť na to, že Boh ti dáva východisko a dáva odpoveď. Keď sa niekto trápi, toto nevidí. Napríklad máme príbehy, a nechcem sa do tohto zamotať, lebo chcem, aby sme sa posunuli ďalej, ale predsa jeden príbeh vám ešte spomeniem aspoň. Spomente si, keď Abraham poslal preč, ako sa volala Egypťanka, chytro, Hagar, áno, keď poslal preč Hagar, Božie slovo hovorí, že ona chodila po púšti a keď už boli veľmi smední, tak odišla ďalej od svojho syna, lebo povedala si, že nechcem vidieť, ako môj syn zomre smedom. A veľmi plakala, aj chlapec plakal, aj ona plakala. A vtedy prišiel Boží anjel a ukázal jej studňu pramenitej vody, ktorá tam bola. Ale tá studňa tam bola aj predtým, len ona ju nevidela, lebo tak sa trápila. A musel prísť Pán, aby jej uvidel, že je tam studňa vody, skrze ktorú mohla prežiť. A presne toto sa deje. Priatelia, že tie zdroje a požehnania života, ktoré sú prítomné na zemi, my nevieme vidieť, keď sa trápime. A práve preto je treba žiť v slobode od tohto, pretože neexistuje situácia, v ktorej by nebola odpoveď, z ktorej by nebola cesta von a za ktorou by nemohlo prísť požehnanie. Diabol týmto ľudí klame, že toto neexistuje, presne toto robí a snaží sa toto vytvoriť a práve trápenie toto robí. Teda priatelia, ja viem, že niekedy je to ťažké, ale musíš sa rozhodnúť, že v žiadnom prípade nejdeš nosiť tieto bremená na sebe. A keď nemáš odpovede, keď ich nevidíš, tak chvál Pána, že existuje odpoveď, existuje východisko z každej situácie, možno ju ešte nevidíš, ale to, že budeš chváliť Pána, to ťa vovedie do Božej prítomnosti, to vie oslobodiť tvoju myseľ a pomôže ti, aby si sa chytil Pána a aby dostala sa Božia moc do tvojho života a aby Pán s tebou mohol konať. Ideme ďalej, Galackým 6.14. Dneska budeme hovoriť o svete, o oslobodení od sveta a nájdeme 14. verš. Tu sa hovorí, ale odo mňa nie je to preč, aby som sa chválil okrem krížom nášho Pána Ježiša Krista, skrze ktorého mi je svet ukrižovaný a ja svetu. Amen. Povedz, skrze Ježišov kríž som ja ukrižovaný svetu a svet je ukrižovaný mne. A vďaka Bohu, Božie slovo hovorí, že je jedna ochrana voči tomuto svetu, ktorú každý znovuzrodený človek má k dispozícii a tou ochranou, tou deliacou čiarou, tou ochranou, ktorú Boh nám dal, je kríž Ježiša Krista, to zjavenie o tom, že skrze Ježišov kríž my sme zomreli tomuto svetu a svet nám. A ten výraz svet, minule sme hovorili teda o veku, aion, svet, v origináli grécke slovo je kozmos, toto znamená iné niečo. Hovorili sme o tom veku, v ktorom žijeme, o tom čase. A keď hovoríme o svete, v tomto zmysle, ktorý tu je napísaný, svet reprezentuje to usporiadanie sveta, ktoré je vybudované, ktorého základom je jedna vec. A síce to je vzbúra voči živému Bohu a rebelia voči živému Bohu. A vidíme, že tento svet sa vyformoval, jeho hlavným predstaviteľom v Biblii bol práve Babylon. Teraz nemáme čas hovoriť o Babylone, ale spomente si babylonskú vežu.
Tam sa začalo, to bol začiatok toho, že svet sa začal organizovať nie na základe poslušnosti Bohu, poslušnosti Božiemu slovu, ale začal sa organizovať na základe vzbúry voči Bohu, voči živému Bohu a voči vláde všemohúceho Boha nad týmto viditeľným svetom. A toto v skutočnosti funguje až do dneska a keď si otvoríte písmo, keď otvoríte Božie slovo a začnete sa ním zaoberať, tak môžete vidieť to, ako bola zničená babylonská veža, to je niekde v 10. kapitole alebo 11. kapitole Genesis a zase 17. 18. kapitola knihy Zjavenia, zase tesne pred koncom Zjavenia, jedno je na začiatku a tesne pred koncom Zjavenia je napísané, že Babylon bude zničený. A Boh toto zjavil a o tom hovoril, kniha Zjavenia práve o tom hovorí, že aj Babylon bude zničený, ten systém, ktorý bol založený na vzbure voči Bohu, na túžbe po nezávislosti na Bohu, ktorý odmieta túto vládu všemohúceho Boha. Tento systém bude zničený a spolu s týmto vekom, s týmto obdobím bude zničený a nastane jedno nové obdobie na zemi, kedy aj viditeľný svet, aj duchovný svet, aj všetko bude podriadené vláde všemohúceho Boha. Takisto bytosti, ktoré sú na zemi, budú podriadené vláde všemohúceho Boha. A vďaka Bohu, keď my, Božie slovo hovorí, že Ježiš nás vykúpil spod vplyvu tohto sveta, skrze kríž Ježiša Krista nás urobil mŕtvým voči svetu a svet urobil mŕtvým pre nás, to znamená jednu vec a síce, že my vieme uznávať a podriadovať sa vláde všemohúceho Boha. Amen. Vieme uznávať a vieme sa podriadovať vláde všemohúceho Boha. A spolu to povedzme v mene Ježíš. Ja svoj život, svoju rodinu a každú oblasť mojho života podriadujem vláde všemohúceho Boha. A máme jeden veľmi dobrý príbeh v písme, jedno podobenstvo, ktoré nám toto veľmi dobre odzrkadľuje, že aký je základ tohto sveta. Poprosím vás, nájdime Lukáš 19, toho systému, na čom je organizovaný svet. Lukáš 19. kapitola. A tu je známy príbeh o hrivnách, ktorý by som chcel prečítať. Môžeme do 14. verša čítať. Halelúja. A keď ho počúvali, pokračoval a povedal podobenstvo, pretože už bol blízko Jeruzalema a že sa oni domnievali, že sa na skutku zjaví kráľovstvo Božie. A tak povedal, aký si znamenitého rodu človek odcestoval do ďalekej krajiny, aby prevzal kráľovstvo a zase sa navrátil. A pred svojím odchodom zavolal si svojich 10 sluhov a dal im 10 hrivien a povedal im, kupčite, kým neprídem, ale jeho občania ho nenávideli a poslali za ním posolstvo s odkazom, nechceme, aby tento kráľoval nad nami. Amen. Nemusíme ďalej čítať, podobenstvo poznáte, ako sa to skončilo, že kráľ poslal armádu a ona zničila tých, ktorí nechceli, aby nad nimi kráľoval a tak ďalej. Ale presne toto je podobenstvo, ktoré hovorí o Kristovi a hovorí o tom, že Ježíš po svojom zmrtvých staní vystúpil k Otcovi, aby prevzal vládu, prevzal kráľovstvo a znovu sa vráti z neba na túto zem. A tí, ktorí žili na zemi, tí ľudia, ktorí žili na zemi, ktorí mali byť súčasťou jeho kráľovstva, povedali, že my nechceme, aby tento kráľoval nad nami a vzbúrili sa voči jeho vláde. A musím povedať, že toto je skutočne systém, na ktorom je vybudovaný tento svet, pretože svet ako celok je organizovaný práve na tejto základnej veci. Táto základná oblasť charakterizuje svet, charakterizuje systém, v ktorom stojíme, a to je práve vzbúra voči všemohúcemu Bohu. A musím vám povedať, že tak, ako to vidíme, ako aj písmo nám o tom hovorí, môžete vidieť, že toto sa môže týkať rôznych druhov ľudí. Môžu byť takí, ktorí sú otvorenými rebelmi, otvorenými vzbúrencami v živote, aj v každej oblasti života, ale môžu byť aj ľudia, ktorí môžu vyzerať veľmi dobre, nábožensky uhladení, usporiadaní ľudia. Môžu to byť ľudia, ktorí v živote môžu robiť dobré skutky, môžu mať aj šlachetné ciele, ale základný postoj, prečo patria k tomuto svetu, je, že ak odmietajú vládu všemohúceho Boha skrze Ježiša Krista vo svojom živote, odmietajú sa podriadiť tejto vláde, tak patria k tomuto svetu.
A práve preto, že my sme kresťania a viete, že kresťanstvo vo všeobecnosti je veľmi náchylné na to, aby bolo podriadené rôznym náboženským démonom, náboženským zvyklostiam, preto niekedy ľudia sú pomýlení. Niektorí ľudia, napríklad, keď počujú také chvály, ako my máme, že sú v takom dynamickom štýle, aj to už si môžu myslieť, že toto je svetské, pretože si myslia, že sú tu bicie, ja neviem, máme aparatúru, a máme pomerne nahlas zapnuté reproduktory a už môžu povedať, že toto je svetské, že toto je svet. Lebo to je súčasť ich predstavy. Ja sa pamätám na jednu situáciu, ktorej som bol priamo účastný. Dávno, dávno, keď ja som sa stal kresťanom, raz som stál pri knihkupectve, kde sme predávali knihy v zbore a chcel som si kúpiť nejakú knihu. A prišla tam jedna sestra, zobrala si takto dve knihy vedľa seba. Na jednej bola mníška. Bola to taká osoba, ktorá, ale aj keď bola mníška, tak bola na tom, bola to celkom dobrá mníška. Volala sa Bazilea Schrink, ak vám to niečo hovorí. Benny ju spomínal tiež, keď bol na konferencii. A ona bola z luteránskych sestier, ktoré zriekli sa svetského blahobytu a tak ďalej, ale bola znovu zrodená, hovorila o Svetom duchu a bola to taká zaujímavá osoba. A vedľa bola taká normálna, moderná, životaschopná žena, bola to učiteľka viery, ktorá vyučovala o modlitbe. A táto sestra zobrala tieto dve knihy a keď sa pozrela na tú mnišku a pozrela sa na tú ženu, čo vyučovala o modlitbe, o viere, ináč veľmi dobre o nej učila, videla, že tá životaschopná žena má make-up na svojej tvári, je moderne oblečená a tak ďalej, odložila to a hovorí, že toto je svet. A musím vám povedať, že to je obrovské bláznostvo, pretože svet necharakterizuje to v prvom rade, že ako ľudia sú oblečení iba vtedy, pokiaľ by sme chodili veľmi vyzývavo oblečení a vzbudovalo by to nejakú sex appeal, by to vyjadrovalo, tak vtedy by to bolo skutočne vyjadrením sveta. Ale to, že človek sa moderne oblečie, alebo že priestory, kde sa cirkev stretávajú, to nie je svetské. Svetské je to, keď ľudia žijú vo vzbure voči Bohu. A môže to mať rôznu formu. Môžu vyzerať najuhladenejší náboženskí ľudia. Môžu vyzerať veľmi presvedčivo, môžu vyzerať extravagantne hociakým spôsobom, môžu byť presvedčení o extrémnej chudobe, že je správna a pôsobiť veľmi takým nábožensky príťažlivým spôsobom. Cez to všetko môžu žiť vo vzbure voči Božiemu slovu a môžu odmietať vládu všemohúceho Boha skrze Ježiša Krista vo svojom živote. A základom sveta a svetského systému je práve táto vzbura voči Bohu. Práve preto veci netreba súdiť od vonka, ako vyzerajú, ale aj Božie slovo hovorí, že je dôležité, aby my, čo sa týka samého seba, svojich životov, aby sme rozsudzovali samých seba tak, aby sme išli až na koreň veci. A keď hovoríme o rebelii a o vzbure voči živému Bohu, práve tam sa dostávame úplne na koreň veci a na koreň toho, či srdce nejakého človeka je v poriadku alebo nie. A môže to mať rôzne formy a rôzne prejavy. Ale poprosím vás, posuňme sa teraz niekde ďalej, môžeme sa posunúť kúsok ďalej. Tá deliaca čiara, keď niekto si chce byť istý, teda, že či je pod vplyvom tohto sveta, alebo či žije pod Božím kráľovstvom a pod vplyvom kráľa, pod vplyvom Božieho kráľa, pána Ježiša Krista, tá deliaca čiara je práve tento vnútorný postoj. Pretože aj tí ľudia, o ktorých sme čítali, ktorí odkázali kráľovi, že nechceme, aby tento kráľoval nad nami, tak oni neodmietali život v kráľovstve ako takom, ale odmietali kráľa. A je pravda, že toto ľahko sa môže dostať aj do životov kresťanov, že môžu byť ľudia, ktorí chcú všetky vymoženosti, ktoré spasenie a Božie kráľovstvo ponúka do ich životov. Môže sa stať, že niekto s takým spôsobom chcel by žiť ako kresťan, že všetky tie dobré veci, ktoré nám Boh zasľúbil, ktoré nám Boh ponúka vo svojom slove, chceli by prijať a prevziať do svojho života, ale čo nechcú, nechcú byť poslušní kráľovi a nechcú byť podriadení jeho kráľovskej osobe, nechcú byť podriadení Božiemu slovu, Svätému duchu, Božej prítomnosti a tak ďalej, to môže byť základný problém ich života. Teda môžeme sa posunúť ďalej, nájdime 1. Petrov list,
3. kapitola, 5 až 6. Toto je veľmi dôležité miesto, ktoré nám hovorí, že ako Boh narába, akým spôsobom Boh súdi tento svet. A máme tu obraz toho noachovského sveta, ktorý bol určitým spôsobom predobrazom tohto obdobia, v ktorom dneska žijeme, a hovorí Božie slovo o tom, že ten vtedajší starodávny svet, ktorý bol pred potopou, Boh naň vyriekol súd a ten svet ako taký, tá organizácia bola zničená, ale viete, že život pokračoval ďalej, pretože Noach a jeho rodina prešli aj do obdobia, ktoré bolo po potope, pretože obidve tieto veci, aj koniec veku, čo sme vraveli minulé, a aj súd nad týmto svetom, niekedy ľudia majú takú falošnú predstavu, pretože pozerajú katastrofické filmy a rozmýšľajú o tom, že príde nejaká obrovská katastrofa, ja neviem, vybuchne slnko alebo niečo a celý život, všetko bude zničené, takto si predstavujú a toto chcú nájsť, či aj Biblia o tomto hovorí, lebo sa boja, že nastane takáto katastrofa. Ale písmo o mnoho realistickejšie opisuje tieto veci, pretože hovorí napríklad o súde nad noachovským svetom, ktorý prebehol skrze potopu, a Božie slovo hovorí, že Boh skutočne súdil ten systém, ktorý vznikol, lebo viete, že po potope vznikol také svetové usporiadanie, podobné ako je tomu, ktoré je dneska, ktoré bolo založené na vzbúre voči Bohu. A boli tam prítomní zbožní ľudia, pretože od Adama cez Séta a najprv Abel, ale potom Sét, ktorý ho nahradil, keď Abel zomrel. A bola stále línia ľudí, Matuzalém a rôzni ďalší, Enoch a rôzni ďalší, ktorí žili, ktorí milovali Pána. Ale títo nevybudovali systém, ktorý bol poslušný Bohu, ale viete, že Kainovská línia, ktorá sa vzbúrila voči Bohu, tá vybudovala systém a poriadok, ktorý fungoval na svete, bol založený na bezbožných pravidlách, ktorý odmietal vládu všemohúceho Boha, preto na ten systém prišiel súd. A Božie slovo hovorí, že po potope síce tí ľudia, ktorí prešli do toho nového obdobia, Noach a jeho synovia síce boli spravodliví, ale tiež vybudoval sa systém, ktorý bol vo vzbúre voči Bohu, a toto je pravdou až do dnešnej doby. A musím vám povedať, že ako kresťania tieto veci musíme chápať, pretože základným znakom kresťanstva, základným znakom znovuzrodeného kresťanstva nie je len to, že my milujeme Krista a veríme, že Kristus existuje, ale základným znakom je to, že vo svojom srdci žijeme život, ktorý je podriadený kráľovskej vláde. Toto je jeden základný znak kresťanstva ako taký, ktorý je a ktorý musí byť, aby žili sme ako kresťania vo víťazstve nad týmto svetom. Aby mali sme víťazstvo nad týmto svetom, aby ty si mal víťazstvo nad týmto svetom. Aby bolo jednoznačné, že napríklad v tvojej rodine je víťazstvo nad týmto svetom. Pretože svet, samozrejme, svet snaží sa ovplyvniť naše myslenie, snaží sa ovplyvňovať hodnoty, ktoré máme, snaží sa ovplyvňovať to, akým spôsobom žijeme. A musím vám povedať, že tie náboženské pretvárky môžu mať veľmi veľa znakov. Niekto napríklad, keď príde na lámanie chleba a nastane to, že začne byť konfrontovaný Božím slovom, svet ho usvieča, my máme takú tendenciu rozmýšľať o tom, že ale ja predsa robím hento, robím tamto, v tejto oblasti som úplne horlivý, minule som jedného človeka priviedol ku Kristovi, preto ja svoj život nemusím v tejto oblasti dať do poriadku s Bohom. A musím vám povedať, že presne týmto spôsobom svet vstupuje do nášho života. Presne týmto spôsobom svet sa snaží ovládnuť ľudský život, presne týmto spôsobom nepriateľ sa snaží spôsobiť to, aby v našom srdci, aby sa ukázala rebélia, ktorá začne odkláňať tú cestu od živého Boha, začne odkláňať tú cestu od Božieho slova a od Svätého Ducha. A musím vám povedať, že toto je základom každého úpadku, ktorý skôr alebo neskôr sa ukáže, že ľudský život sa začal odchýľovať niekde mimo. A preto je treba o tom hovoriť, pretože so svetom musím vám povedať, že veľakrát o mnoho viacej problémov môžu mať dlho veriaci kresťania ako novoobrátení ľudia. Pretože novoobrátení ľudia, keď prídu na to, že Boh existuje, tak v ich živote môže byť prítomných veľmi veľa problémov, ale v ich srdci je rozhodnutie, že chcú poslúchať Krista vo všetkom. Povedz, poslušnosť Kristovi vo všetkom.
A to je ten postoj, ktorý robí rozdiel medzi tým, či niekto je vo svete, alebo či niekto je v Božom kráľovstve. Ale u kresťanov, zvlášť u dlho veriacich kresťanov, je jedno nebezpečenstvo, že my si navykneme na určité životné návyky, navykneme si na to, že sme súčasťou cirkvi a cirkev sama o sebe je dobrou vecou, ale cirkev sama o sebe nerieši tento problém, pretože problém sveta rieši kríž Ježíša Krista v mojom živote. A vtedy sa ukáže, že do akej miery je prítomný svet v mojom živote, alebo do akej miery ja som prítomný vo svete, alebo svet vo mne, keď sa nastane, keď sa udeje práve to, že človek cíti, že nastáva jedna konfliktná situácia medzi v mojom srdci voči tomu, čo viem, že Boh robí v mojom živote, medzi tým, čo úplne viem, že Boh so mnou jedná v nejakej oblasti, ale možno sa mi to nechce, možno sa mi s tým nechce zápasiť, možno sa mi nechce dávať tieto veci do poriadku, lebo chcem si žiť, ako chcem si robiť to, čo ja chcem, lebo jeden zo základných postojov sveta je presne toto, že človek vo svojom srdci povie, alebo svet si hovorí, to je jeden zo základných znakov sveta, že no a čo, mne to je jedno, nikto mi nebude hovoriť, ako mám žiť. Toto je jeden základný postoj sveta. A musím vám povedať, že samozrejme ja ti to nebudem hovoriť, ako máš žiť, pretože máš Božie slovo, máš Svätého Ducha, ja kážem Božie slovo, ale ja nepôjdem do tvojho domu, aby som sa na teba díval, ale musíš vedieť, že Boh má právo hovoriť ti, ako budeš žiť. Amen. Povedz, Boh má právo hovoriť mi, ako mám žiť. Hovoriť, čo je zlé a čo je dobré. Hovoriť, čo je spravodlivé a čo je bezbožné. Amen. A nesmieš voči Bohu zatvrdiť svoje srdce, pretože vtedy svet vstupuje do tvojho života. Či sa nám to páči, alebo nie. Boh má právo jednať s našim životom a konfrontovať nás. Amen. A nesmieme sa dostať do tej situácie, že, lebo my sme na to veľmi, veľmi náchylní. Viete, čo urobil Adam v rajskej záhrade, keď od neho odišla Božia sláva, tak chcel nahradiť Božiu slávu tými figovými listami. Teda začal sa snažiť robiť veci, ktorými chcel zakryť svoju nahotu. A musím vám povedať, že náboženská horlivosť v akejkoľvek oblasti nerieši ten základný problém, či niekto žije v podriadenosti Bohu alebo nie. Pretože aj u Dávida, viete, môžeme čítať u Dávida napríklad to, že Dávid, keď urobil hriech s Batšebou a potom zapríčinil smrť Uriáša Hetejského, keď za ním prišiel prorok Nátan a hovoril mu tú bajku o ovečke, tak Dávid hneď vykríkol a hovorí, ten človek, ktorý zobral ovečku chudobnému človeku, je hoden smrti. A už toto bola hlúposť, pretože keď zobral ovcu, podľa zákona mal nahradiť štyrmi. Ale nebol hoden smrti. Ale svojou extrémnou horlivosťou snažil sa zakryť to, že jeho srdce je v neporiadku, pretože to my môžeme rôznymi spôsobmi, človek to môže chcieť zakrieť, ale musím vám povedať, že základná podstata, ktorá odlišuje cirkev alebo kresťanov, nepovedzme cirkev, ale skutočných biblických kresťanov od tohto sveta, je ten postoj v tvojom srdci, ktorý musí byť radikálny, a to je postoj absolútnej podriadenosti Božej vláde. Amen. Povedz, vďaka Bohu. Ja viem, že je živý Boh. A viem, že On má všetku moc na nebi aj na zemi. A ja uznávam vládu Božieho Syna Ježíša Krista nad mojim životom, nad mojou rodinou, nad mojimi financiami, nad mojim časom, nad mojim životným štýlom, nad mojimi myšlienkami, nad každou oblasťou života. Amen. Pretože Ježíš má právo, aby hovoril o tom, čo je zlé a čo je dobré v tvojom živote. Nesmieš prísť do toho stavu, nesmieš, musíš ochrániť svoje srdce pred týmto, a keď ťa to nabáda, tak to vyhoď zo svojho života, presne túto myšlienku a tento postoj, že mne nikto nebude hovoriť, ako mám žiť. Pretože toto je základným znakom sveta, toto je základný rys sveta, tak ako to o ňom hovorí Božie slovo, ale najprv prečítajme Petrov list, lebo toto, aby sme prečítali aj verše, 1. Petrov list, 3. kapitola, 5-6. Aha, tak to bude 2. Petrov list, 3. kapitola, 5-6, áno, presne.
Halenúja. Už od 3. čítajme. Vediac najprv to, že v posledných dňoch prídu posmievači, ktorí budú chodiť podľa svojich vlastných žiadostí a hovoriť, kde je to zasľúbenie o jeho príchode, lebo odkedy posnuli otcovia, všetko tak trvá od počiatku stvorenia, lebo úmyselne nechcú vedieť, že nebesia boli od dávna aj zem, ktoré z vody a vodou stojí vedno slovom Božím, pre ktoré to bezbožnosti vtedajší svet bol zatopený vodou a zahynul. Nechcú to vedieť, zatvárajú pred týmto oči, lebo hovoria, veď všetko trvá tak, ako to bolo od začiatku. V Kazateľovi napríklad je napísané, že preto, že sa odkladá súd za bezbožnosť, pretože to je Božia milosť a Božia dobrota, že Boh dlho vyčkáva a dáva šancu každému, aby sa obrátil a dal svoj život do poriadku, to je Božia milosť a Božia dobrota. Božie slovo hovorí, že práve preto bezbožníci nadobúdajú smelosť vo svojom srdci na zlé. Lebo sa odkladá súd za bezbožnosť. Preto bezbožníci vo svojom srdci nadobúdajú smelosť na zlé. A priatelia, ja vám chcem povedať, že ty nebuď takýto blázon, pretože Božiu dobrotu a Božiu milosť považuj skutočne za prejav Božej dobroty a nie slabosti, pretože to není prejav slabosti, pretože súdy už prišli. Spomeň si na potopu, o ktorej tu hovorí Božie slovo. Že svet skutočne zahynul a bol zatopený a prišiel nad ním súd. Takisto spomeň si na Sodomu a na Gomoru, čo boli dve veľké príklady v histórii, že Božie súdy skutočne prídu. Boh to v histórii už dokázal a príbeh Sodomy a Gomory každý vie, že existuje. Niektorí ho možno spochybňujú, lebo hovoria, že tieto mestá neexistujú. Ja minule videl som ale jeden program a už som aj predtým o tom čítal a videl som aj jeden program, kde v Jordánsku hovoria, že nie dole pod Solným morom smerom k Elatu, ale na severe. Tam boli pravdepodobne tieto mestá a našli tam skutočne mestá, ktoré boli zhorené, kde bolo, Božie slovo hovorí, že sa tam vzniklo tam sklené more a skutočne taká udalosť tam vznikla, pri ktorej sa rozstavil piesok, ktorý tam bol, pretože tam bolo pieskovcové podložie a skutočne vznikli tam také sklené oblasti, pretože piesok sa rozstavil, vzniklo z toho sklo a tak ďalej a hovoria, že pravdepodobne už vedia aj lokalizovať tieto miesta. Veľmi sa to samozrejme nemedializuje, pretože svet nemá záujem o informácie, že Boh skutočne vykonal tieto súdy. Pre nich je lepšie, aby to patrilo do kategórií rozprávok a bájok, že Boh bude súdiť svet, ale to je skutočne pravda. A niekto sa spýta, kde je Božia dobrota? Tam, že Boh ti dáva šancu, aby si sa obrátil a aby si sa s ním zmieril skrze Ježiša Krista a aby si dal svoj život do poriadku, keď aj dnešný večer. Ak si aj dlho žil ako kresťan a nedal si svoj život do poriadku, stále máš šancu. Amen. Povedz, ďaká Bohu za jeho dobrotu. Amen. To je Božia dobrota, že dáva túto šancu a dáva túto príležitosť. Takže poďme ďalej. Poprosím vás, nájdime 1. Jánov 2.17. Tu je ďalšia charakteristika sveta, ktorá hovorí, že skutočne tento svetský systém sa vybudoval na troch základných veciach. Tento systém, v ktorom žijeme, na tom je založený celý svetský systém. Ekonomika, každá oblasť života, vojenský priemysel, všetko je založené na týchto troch základných veciach, ktoré tu hovorí Božie slovo a sú skutočne veľmi zaujímavé. Poznáme to, ale aj tak to prečítajme od 15. verša. Nemilujte sveta ani veci, ktoré sú na svete. Keď niekto miluje svet, nie je v ňom lásky otcovej. A vidíte, aj tu je veľký protiklad, Božie kráľovstvo, otcová láska, Božie kráľovstvo a tento svet. A hovorí, nemilujte sveta ani veci, ktoré sú na svete, lebo keď niekto miluje svet, nie je v ňom lásky otcovej, lebo nič z toho, čo je na svete, žiadosť tela, žiadosť očí a vystatujúca sa pýcha života nie je z otca, ale je zo sveta. A svet ide tá a jeho žiadosť, ale ten, kto činí vôľu Božiu, trvá na veky. Amen. A tu máš dve charakteristiky, ktoré sú proti sebe. Hovorí za prvé, že svetský systém je založený na žiadostiach, je založený na vzbure voči Bohu. A podľa mňa všetky tri veci sú veľmi závažné. Žiadosť očí, žiadosť tela, vystatujúca sa pýcha života. A
najdôležitejšia, najťažšou vecou, ale je práve vystatujúca sa pýcha života, pretože to je presne tento postoj, že mne nikto nič nebude hovoriť. A keď sa spýtaš, že kde napríklad v Biblii tento postoj môžeš nájsť, poviem ti jeden úplne kľúčový príbeh. Kain a jeho tragédia bola presne v tomto postoji, že mne nikto nič nebude hovoriť, ako veci treba robiť. Pretože on síce mal dobré úmysly, mohli by sme ho považovať dokonca za ctihodného človeka, aby sme mohli považovať Kaina na začiatku, kým sa z neho nestal bratovrah, ale bol ctihodný človek, pretože on mal šľachetné motívy. On chcel slúžiť Bohu, dokonca chcel priniesť obeť. Ale mal iba jeden malý problém, on chcel žiť v kráľovstve, on chcel požehnania kráľovstva, chcel všetky veci. Ale jeho základný problém bol, že svoje srdce nepoddal Bohu, pretože v ňom bol tento postoj, že ja chcem slúžiť Bohu, ale ako to budem hovoriť ja? Mne nikto nebude hovoriť, ani Boh, ako mu mám slúžiť. Ja sa rozhodnem, ako budem, čo budem robiť a ktoré veci budem akceptovať, ktoré nie, o tom sa rozhodnem ja. A tu bol základ jeho tragédie, práve tento postoj v jeho srdci. A skutočne vám hovorím, priatelia, toto sú veľmi jednoduché myšlienky, ktoré veľa, veľa, veľa rokov poznáme. Ak niekto je krátko obrátený, možno nie, ale medzi kresťanmi toto každý pozná veľa, veľa, veľa rokov tieto jednoduché myšlienky. A musím vám povedať, že tu sa dostávame úplne na koreň kresťanského života, pretože to je postoj, ktorý vo svojom srdci je treba napraviť. A kríž Ježiša Krista vie toto spôsobiť, aby presne táto vec, žiadosť očí, žiadosť tela, vystatujúca sa pýcha života, aby bola zničená v našom živote a aby sme uznali autoritu a vládu všemohúceho Boha nad svojim životom. Amen. Pretože nie len motívy sú dôležité. Chápte, aj Kain mal správny motív. On chcel slúžiť Bohu. Ale Boh to neprijal, hoci ako sa snažil, pretože jeho postoj bol asi takýto. Boh hovorí, že Bože, chcem ti slúžiť, čo mám priniesť? A Boh hovorí, že chcem, aby si mi priniesol ovečku. A on hovorí, že vieš čo, ovečku ti nedám, prinesiem ti zeleninu. Prinesiem ti kapustu. A Boh mu hovorí, že ale ja som chcel ovečku. A on hovorí, vieš čo, tak keď ti to je málo, pridám ešte aj papriku. A Boh mu hovorí, ale ja chcem ovečku. A Boh mu hovorí, že vieš čo, donesiem ti aj cuketu. A tak ďalej. A stále hovoril to, čo v jeho srdci bolo, to, čo on chcel urobiť. A základný problém bol, že nechcel povedať, že Bože, keď si povedal, že chceš ovečku, ja sa ti podriadujem a donesiem ti ju. A Abel toto urobil. Kain to odmietol urobiť vo svojom srdci. Vzbúril sa voči Bohu a ani nevedel na začiatku, že čo to spôsobí, ale potom, keď videl, že Abel priniesol ovečku, musím vám povedať, a Boh ho požehnal, on sa na to ešte urazil a preto znenávidel Abela a aj ho zabiel, lebo si hovorí, tak Abel celé dni leží, psi naháňajú ovce, nič s nimi nerobí a Boh ho požehnal a ja som riroval. Každý deň polievam ako taká murica. Chodím, slimáky odtiaľ zhadzujem a tak ďalej. A Boh si to neváži. Ale neprišiel na to, že základný problém v jeho srdci bola rebélia, pretože Boha zaujíma práve to, že v tvojom srdci aby bola porazená rebélia. Amen. V našom srdci, v tvojom srdci, v mojom srdci, aby presne toto bolo porazené, táto rebélia. Marek, nehraj sa s tým. Odpustite, on ešte nevie, ako to tu chodí. Ale aspoň vás prebudil, dobre. Aj na budúce, môžeš aj za 5 minút. OK. Takže toto Boha najviac zaujíma v tvojom srdci, či je porazená rebélia. Amen. Povedz, rebélia je zlá. A ja ju nepustím do svojho srdca. A kríž Ježiša Krista so mnou jedná, aby ma od nej očistil. Amen. Lebo pochop to. Nemôžeš povedať, ale čo som ja všetko urobil? Čo ja som všetko urobil v zbore? Čo ja som už všetko urobil pre Pána za tie roky? To je v poriadku, vďaka Bohu. Ale nemôžeš s týmto operovať. Nemôžeš za to
byť rebel vo svojom srdci, čo už si všetko urobil. Kain presne týmto operoval, čo už on všetko urobil. A práve tá vec, v ktorej sa vzburil voči Bohu, sa stala kameňom úrazu jeho života. A to je proste, teraz sme úplne na podstate. Teraz ty si úplne na podstate, ja som úplne na podstate, lebo ja vám poviem, že toto úplne obnaží ľudský život. Každého jedného. Božie slovo toto robí. Viete, že hovorí, že všetko je nahé, odkryté pred očami toho, s ktorým máme dočinenia. A keď o týchto veciach hovoríme, to obnaží úplne každého, pretože ideš na podstatu. Ale to je dobré, pretože viete, že aj písmo hovorí, Pán Ježiš hovorí, že už je aj sekera poslaná na koreň stromov. A každý strom, ktorý nesie dobré ovocie, ten nechajú, ale ten, ktorý nenesie dobrého ovocia, vytnú a hodí sa na oheň. A to je dobré, že Božie slovo vie s nami jednať takýmto spôsobom a ide úplne až na podstatu. A sú tu aj tie ďalšie dve oblasti, v ktorých samozrejme diabol pôsobí. Je tu aj žiadosť očí, žiadosť tela, vystatujúca pýcha života, lebo nepriateľ skutočne snaží sa manipulovať ľudský život práve týmito vecami. Aby zobudil túžby, žiadosti, ale s túžbami a žiadosťami kresťania ako tak vedia jednať. Proste vieš, že keď aj prídu rôzne pokušenia v oblasti hriechov, v rôznych oblastiach môžu prísť, rôzne pokušenia, keď prídu a svet na každého sa snaží vytvoriť proste takú falošnú predstavu, hlavne dnešný mediálny svet. Dneska proste nájdeš veci od výmyslu sveta, z internetu ich stále ponúka, televízia ti ich ponúka vo forme rôznych reklám, sponzorovaných rôznych vecí, ktoré ani nehľadáš, sami ťa oslovujú a sami ti vyskakujú tie okná a núkajú sa ti rôzne veci, ktoré ináč by si si nekúpil, ale snaží sa ti predstaviť, že aký bude fantastický tvoj život, ak si toto kúpiš, že doteraz proste to nebolo zlé, ale potom to proste to už bude nebo na zemi. A neprestane sa snaží presvedčiť človeka, aby mali sme toto, lebo je vytvorený tento konzumný životný štýl. Ale toto bolo od počiatku. Spomeniem si v rajskej záhrade. Napríklad Adam a Eva mali život, ktorý celý svet im do odneska, celý svet im môže závidieť, ako žili v rajskej záhrade. Ale diabol presne s týmto prišiel, pretože Boh povedal, že všetko môžete zjesť, iba z jedného stromu nebudete jesť ovocie, zo stromu poznania dobrá a zlá. A čo myslíte, že po čom začala Eva túžiť? Všetko mala k dispozícii, všetko. Strom života mali k dispozícii. Jeho ovocie bolo také, že keď ho zjedli, ostávali stále zdraví, silní, mladí. Strom života. Koľko by ste si chceli s neho odhryznúť? Predstav si, zajtra by si prišiel, bol by si mladší ako dneska. Zajtra by si išiel k stromu života, bol by si mladší ako dneska. To je nepochopiteľné. Stále proste obnovala sa fyzická, psychická sila a tak ďalej. Takýto strom mali k dispozícii. Ale oni túžili práve po tom jednom strome, o ktorom Boh povedal, že z neho nebude jesť. Práve potom túžili proste, ako sa hovorí, že zakázané ovocie najlepšie chutí. Presne to bola tá túžba, tá žiadosť, ktorú diabol dal do nich, pretože ona videla, že je strom dobrý, že je to žiadúcný strom, videla, že je dobrý a strašne po ňom zatúžila a zobrala si z neho a tam nastal veľký problém. Myslela si, že presne toto bude koreňom, proste, že toto urobí jej život o mnoho šťastnejším a lepším a tam začal koreň každého problému. A ináč takto to začína vždycky. Niekto si myslí napríklad, že o čo by mi bolo lepšie, ja neviem, keby niečo bolo prítomné v mojom živote. To je jedno, keby som ukradol, urobím proste niečo, čím si zlepším svoj život, ja neviem, alebo pôjdem a získam nejakého človeka, aj keď viem, čo je hriech, čo je cudzoložstvo, čo je smilstvo a tak ďalej, ale pôjdem s tým človekom, budem o mnoho šťastnejší. A práve to je koreň proste tých problémov, ktoré človek má vo svojom živote, pretože presne toto diabol zneužíva, ale hovorí, že skrze kríž Ježiša Krista my sme zomreli svetu a svet nám. A je to obrovská milosť, poviem vám, že ak vieme uplatňovať moc Kristovho kríža vo svojom živote, vodný krst je presne toto stotožnenie so smrťou a zmrtvých staním Božieho syna a my vieme na tomto stavať vierou každý jeden deň, tak je obrovská výhoda, pretože ten, kto uplatňuje moc Kristovho kríža vo svojom živote,
pre svet sa stáva neatraktívny, pretože svet vidí cez Ježišov kríž jednu mŕtvolu. Vidí teba mŕtvého pre svet. A keď je kríž Ježiša Krista centrom tvojho života a ty na ňom buduješ svoj život a svoju identitu na smrti a zmrtvých staní Božieho Syna, zase svet je tiež pre teba jedna mŕtvola, lebo toto hovorí apoštol Pavol. Že uprostred medzi nami a medzi týmto svetom, medzi tebou a medzi týmto svetom, keď je Ježišov kríž, tak ty si mŕtvý pre svet, darmo ťa mámy, hovorí, ako ťa veľmi ľúbi, ako strašne po tebe túži a tak ďalej, darmo ťa mámy, ale ty si mŕtvý pre svet a aj svet je mŕtvý pre teba. Amen. A to je obrovská výhoda. A priatelia, kto toto pochopí ako kresťan, musím vám povedať, že 80% problémov a bojov v tvojom živote je vyhratých. Kto toto pochopí a uplatňuje, je to veľmi jednoduchá vec. To nie je nič, čo si nikdy nepočul. Je to veľmi jednoduché, ale máš veľmi veľa problémov vyhratých. Druhá vec je, že poraz v starosti, musím ti povedať, že už si víťazom na celej čiare. Pretože budeš jednoduchým spôsobom žiť vo viere a nasledovať Svätého Ducha, keď v týchto dvoch oblastiach vieme žiť ako víťazi. Nad týmto vekom a nad týmto svetom, vďaka Bohu, keď Ježišov kríž pôsobí v tvojom živote, musím ti povedať a dovolíš tomu, aby toto jednal, aby s týmto jednal, aby si bol v takom stave, že si mŕtvý hriechu a hriech tebe, si mŕtvý svetu a svet tebe, sme mŕtvi tomuto veku, sme vykúpení z tohto veku, vytrhnutí, teda nedovolíme tomu, aby starosti a trápenia sa na nás nasali. A to neznamená, že človek nemá žiadne starosti, žiadne problémy v živote, ale netrápiš sa a na riešenie problémov prídeš. Možno sú také oblasti, ktoré celý život ostanú v tvojom živote a celý život budeš žiť, možno sa nevyriešia, ale veľa vecí sa vyrieši, možno nie všetky, ale veľa vecí sa vyrieši, možno niektoré sa nevyriešia, ale aj tak prežiješ život, aj keď sa nevyriešia, nebudeš sa trápiť. Ďaká Bohu. Amen. Povedz, ďaká Bohu za jeho milosť. Amen. Toto Boh pre nás pripravil. Pre teba, pre mňa, v každej oblasti. Ďaká Bohu. Takže pozrime, ďalší znak tohto sveta je veľmi zaujímavý. Tu na to vidíme. Halelúja. 17. verš, 1. Jánov 2.17. Svet ide tá aj jeho žiadosť, ale ten, kto činí vôľu Božiu, trvá na veky. Svet ide skutočne do zahynutia. Ide presne k tomu dňu, že vráti sa Ježíš, sa vráti z neba na túto zem. Vďaka Bohu. Vráti sa Ježíš z neba na túto zem. Čo sa stane s eurami na účte, neviem, keď tam budú pri pánovom príchode, lebo svet zhorí. Čo sa s nimi stane, neviem, ale som si istý, že nám nebudú chýbať. Čo sa s nimi stane, neviem, ale potom už nech si ich čert vezme, ako sa hovorí. Dovtedy ani za svet, ale potom už nech si ich zobere. Lebo viete, čo potom bude. Predtým bude vytrhnutie a potom my budeme pánmi sveta. S Ježišom Kristom. Ďaká Bohu. Amen. Nie, Matovič, Heger, Fico a ďalší. Halelúja. Toto Božie slovo hovorí. Povedz, že to sú rozprávky, si myslíš, ale toto je skutočnosť. Božie slovo hovorí, že to sa skutočne udeje. A svet skutočne čaká na túto udalosť. Svet toto čaká udalosť na túto udalosť. A poviem vám, že celá príroda si odýchne. Celý svet si odýchne, keď toto sa stane. Zvieratá. Zvieratá si odýchnu. Pozrite, že svet chce slúžiť živému Bohu. Keď Ježíš, napríklad, Ježíš bol na lodi, Peter celú noc chytal a nič nechytil. A Peter prišiel na loď, povedal Petrovi, kde má hodiť sieť a ryby samé skákali do siete. Svet chce slúžiť Bohu, priatelia. Viditeľný svet, celý viditeľný svet chce slúžiť Bohu. Je to paradox. Kniha hovorí napríklad, že v tisícročnom kráľovstve
práve od Arabov, ich barany. Taká zbožnosť bude medzi Arabmi, že ich barany samé budú vystupovať na oltár, aby ich obetovali. Svet chce slúžiť Bohu, ale je zajatý, pretože ten systém, ktorý je tu vybudovaný, vek je pod vládou diabla. Teraz tento systém, ktorý je vybudovaný vo svete, tiež má diabolskú vládu a diabolskú podstatu. To je ten problém, že je disharmónia medzi nebom a medzi zemou. Preto my sa modlíme, nech príde tvoje kráľovstvo. Nech sa deje tvoja vôľa ako v nebi, tak aj na zemi. A skrze vieru sa približujeme k Bohu. Žiadame si stále viacej Svätého Ducha. Usnievame Boha, aby Božia prítomnosť, Božia vláda v čo najväčšej miere, aby prišla medzi nás, pretože je tu toto oddelenie a je tu toto otrhnutie. Ďalšia vec je, Božie slovo hovorí, že prečo napríklad kresťania majú problémy vo svete. A toto môžeme nájsť Jánove evanjelium, pozri, 15. kapitola. Ale toto dáva veľmi veľa odpovedí na rôzne otázky. Prečo napríklad je možné, že tvoji príbuzní majú s tým konflikt, že chodíš do zboru? Prečo napríklad niekomu tak strašne vadí, lebo to veľakrát je argument, že ja neviem, že do zboru ľudia nosia peniaze. Keď ich nosia do krčmy, je dobré. Keď ich zaniesie do bordelu, tak to je v poriadku. Keď ich dá kdekoľvek, všetko je v poriadku. Keď ich prehrá v kartách, aj to je priateľné. Keď sa ožiera ako svíňa a každý večer ho prinesú domov, povedia, že no, je to čudné, ale majú s tým menší problém, ako keď niekto ide do zboru. A keď ešte počujú, že tu niekto dá do zbierky peniaze, tak už 100 čertov z neho chce vyskočiť. Pretože a pokiaľ niekto žije ako kresťan a svet s ním nemá žiaden problém, nemá s tebou nikto problém, teraz nehovorím, že treba vytvárať umelé konflikty okolo seba, lebo sú ľudia, ktorí vytvárajú, sú konfliktní ľudia, o tomto tu není reč. Ale Ježiš hovorí, pozrite, čo Ježiš hovorí, toto je úplne zaujímavé, hovorí, 18. 19. verš. Ak vás svet nenávidí, vedzte, že mňa prv nenávidel ako vás. Keby ste boli zo sveta, svet by mal rád svoje vlastné, ale pretože nie ste zo sveta, ale že som si ja vás vyvolil zo sveta, preto vás svet nenávidí. A toto je zaujímavé. Toto je úplne zaujímavé. Toto je takisto so Židmi. Pozrite, aké konšpirácie oni hovoria, rôzne. Pretože je to ľud, ktorý pošiel z Abraháma, Boh s nimi urobil zmluvu. Takisto je to s biblicky veriacimi kresťanmi, že to je problém, že nechodíme do kostola, že hovoríme, že pán farár nereprezentuje Boha. To je jediný problém, jediný hriech, ktorý sme urobili, že hovoríme, že hlava cirkvi je v nebi a nie vo Vatikáne a tak ďalej. To je jediný problém, ktorý sme urobili. Ale to, že je minimum rozvodov v cirkvi, toto ľuďom nie že nevadí, to im práve vadí. Pretože v cirkvi hovoríme, že cudzoložstvo je hriech, smilstvo je hriech, krádež je krádež. Keď niekto zabije nenarodené dieťa, tak to je vražda. To nie je voľba, to je vražda a tak ďalej. Toto svet nemá rád. Pretože keď ja žijem ako kresťan a milujem Boha a žijem svätý život a svet nado mnou nemá vládu, tak ja usviečam svet z toho, že je mimo. A samozrejme, že keby som tak žil, že mám dvotvárny život, tu nakážem nejaké veci, ale potom večer idem do krčmy, potom sem tam si odskočím do bordelu, alebo mám dve, tri milenky a tak ďalej. Svet by bol spokojný, lebo hovorí, však aj títo kresťania sú takí ako my. A to je problém, to je problém. Pozrite, dnes som čítal, iba som si otvoril noviny, vidím jeden nadpis, ani som nemusel viacej čítať. Nadpis bol, že na Pohode, teraz je Pohoda v Trenčíne, že postavili provizornú spovedelnicu a dali na nej dúhu, na ňu dúhu. Teda podporujú LGBTI, homosexuálov a tak ďalej. Na spovedelnicu, chápte. A toto je problém. Toto je veľký problém. Toto je veľký problém. Pretože aké hriechy pôjdu vyznávať? Že pán farár, že čo si urobil? Zhrešil som. Ako? Vyhodil som baterku z auta do kontajnera. Tak daj si 5 zdravasov, bude ti odpustené. Toto idú vyznávať? Alebo choď a skutočne vrúcne poboskaj 5 ľudí toho istého pohlavia, aby si odčinil tento hriech. Alebo čo im povedia? Lebo svet
presne to, čo je z neho, to schváľuje. To je dobré, to je v poriadku. Ale to, čo hovorí Boh, voči tomu sa búri. A toto je podstata, to vieš rozšíriť veľmi, veľmi, veľmi ďaleko toto vieš rozšíriť, že ako to funguje a prečo to takto funguje. A to sú základné, jednoduché pravdy. Ďalšie dôležité miesto, napríklad Jakubov list, čo nám hovorí, 4.4, hovorí, že kto miluje svet, nenávidí Boha. Je nepriateľom. Nemôžeme byť priateľmi so svetom, lebo kto je priateľom so svetom, je nepriateľom Božím. Pretože svet presne toto robí. Svet sa búri voči Bohu. A musím vám povedať, že tu musíme pochopiť jednu vec. Že tu nie je reč o tom, že máme nenávidieť hriešníkov. Pretože tu je reč o tomto systéme. Hriešníkov je treba milovať. A Ježiš bol priateľ s hriešníkmi, aj mu to mnohí vyčítali. A s hriešníkmi je treba sa priateliť, preto aby sme ich získali pre Ježiša. Preto aby sme ich získali pre Ježiša. My nemáme nenávidieť hriešníkov, ale máme nenávidieť svet. A nemáme, a skutočne nie je táto deliaca čiara medzi tebou a medzi svetom, lebo toto ide veľmi ďaleko. Pozrite, napríklad, keď tá myšlienka, keď niekto nad týmto sa zamyslí, že, ja neviem, niekto má túto mentalitu v sebe, že mne nikto nebude hovoriť, ako mám žiť. Pozri sa, určite Božie slovo má právo ti hovoriť napríklad, s kým sa budeš priateliť a s kým sa nebudeš priateliť. Má Boh právo hovoriť o tom, kde zanesieš svoje peniaze a kde nezanesieš. Má Boh právo hovoriť o tom, napríklad, s kým sa budú priateliť tvoje deti a, kdo, a s kým nie a tak ďalej. Veď pozrite, koľko je príbehov v Biblii, napríklad Amnon. To bol Dávidov syn, ktorý znásilnil svoju sestru Támar. Teraz ja som čítal tieto Samuelove knihy a veľmi ma to zarazilo. Je tam napísané, že Amnon mal zábranu, on obrovsky túžil po Támari, bol tínedžer, mladý človek, obrovská žiadosť ňom bola po jeho sestre, ale mal zábranu vo svojom srdci. Ale mal priateľa, ktorý sa volal Jonadab a ten mu povedal, že prečo ty sa trápiš? Však urob sa chorým, povedz svojmu otcovi, nech pošle Támar, nech ti navarí, všetkých pošli von a spravíš s ňou, čo budeš chcieť. A dovtedy mal zábranu. Boli v ňom žiadosti, ale mal zábranu. A prišiel jeden takýto špinavec, ktorý v ňom zlomil túto zábranu a kvôli nemu on išiel a spôsobil tragédiu, pretože to malo náväznosti. On znásilnil Támar. Támar celý život bola nešťastná, nedostala sa z toho. Támarin brat Absalom kvôli tomu sa vzburil voči svojmu otcovi a znenávidel Amnona, takže ho zavraždil a tak ďalej, pretože hriech nikdy neostane sám hriechom. Trápi o mnoho viacej ľudí. Pozrite, napríklad cudzoložstvo. Že aké je to obrovské svinstvo, že niekto ide napríklad, podvedie svoju manželku, ale popri tom nie len, že urobí hriech. Lebo ľudia len toto veľakrát berú, že dobre, prestúpil Božie slovo. Ale pozri, zranil koľkých ľudí, svoju ženu, svoje deti, zraní proste, ja neviem, svojich svokrovcov, svojich rodičov a tak ďalej. Akú to má obrovskú náväznosť, akú to má deštruktívnu silu. To je jedna vec, že zrešil voči Bohu. Ale ako zasiahne svoje okolie a proste hriech, ako sa znásobuje tým, že toto sa delí ďalej, o tom to veľakrát ľudia nerozmýšľajú. A ja vám poviem, priatelia, že není jedno, s kým sa priatelia tvoje deti. Pretože ak sú takíto Jonadábovia v ich okolí, nech nie sú, tak to môže spôsobiť veľký problém. A v konečnom dôsledku oni sa rozhodnú a tak ďalej. Je to pravda. Ale keď je možné voči tomuto zasiahnuť a je treba sa modliť za to napríklad, je treba, do veľa vecí nevieš zasiahnuť, už keď sú deti väčšie, nevieš zasiahnuť napríklad agresívne, môžeš to povedať, ale keď vidíš, že nerešpektujú a tak ďalej, môžeš sa za to modliť, pretože oni majú slobodnú vôľu. Ale nemôže to tak byť, že povieš si, že no tak čo, aj my sme boli mladí, sú aj oni, veď nech sa zabávajú, nech si užijú, kým sú mladí, potom sa obrátia. Čo ak sa už neobráti? Čo ak sa už neobráti?
A tým nehovorím, že máš si na seba zobrať falošné bremeno, ale do vecí, do ktorých sa dá, je treba zasiahnuť. Je lepšie, nech majú priateľov, u ktorých je pravdepodobnosť, že toto v ňom nezlomia, ale nech má takých priateľov v cirkvi, aj tí majú takých priateľov, a ja chcem mať takých priateľov, že keď cítim, že vo mne je nejaký boj a dostanem sa do ich blízkosti, tak sa rozhodnem, že za žiadnu cenu tomu nepodľahnem. Takýchto priateľov maj vo svojom okolí. Takýchto ľudí maj, s takýmito ľuďmi sa priateľ. Nechci mať Jonadábov vo svojej blízkosti. Napríklad, že ja mám rád tohto, lebo keď som v jeho blízkosti, cítim, že hrešiť je dobré. Takého maj vedľa seba, že v ktorého blízkosti, keď si, a nie si v dobrom stave, máš výčitky svedomia. To sú dobrí ľudia. To sú dobrí ľudia. Že v ich blízkosti, keď si, cítiš, že chlapče, toto nie je dobrá cesta. Musíš sa dať do poriadku. Takýchto ľudí je dôležité, aby si mal okolo seba. To sú skutoční priatelia. To sú bratia. To sú bratia. Amen. To sú bratia, ktorých potrebuješ mať okolo seba. Teraz nehovorím o ľuďoch zo sveta, pretože vo svete není dôvod, aby na ľudí sme tieto viny hádzali, ani v cirkvi nie je dobré, aby sme hádzali viny. Ale to, aby ľudia, keď sú s tebou, keď sú so mnou, aby cítili, že je dobré žiť s Bohom a je dobré žiť pod vládou živého Boha. Amen. Povedz, je dobré žiť s Bohom. Je dobré žiť pod jeho vládou. Amen. A presne tú rebeliu, nech spoločenstvo bratov, Božie slovo, Božia prítomnosť, nech zabije v každom jednom človeku, v tebe, vo mne, nech toto ukrižuje. Lebo vtedy vieme byť skutočnými kresťanmi. A svet, pozri, keď žijem ako kresťan, a svet ma akceptuje ako kresťana a obrátia sa ľudia, je to v poriadku. Ale ak ma akceptujú preto, že ja som relatívny postoj mám voči hriechu, nie som jednoznačný voči hriechu, a hovoria, napríklad, mal som jedného kolegu v práci, keď videl, že som kresťan, číta Bibliu, hovorí, že my sme mali takého dobrého farára, starý, to bol taký, nemali sme ho radi, ale potom prišiel mladý, ten si s nami zahral fotbal, hrali sme s ním karty, aj nám kúpil pivo, aj sme sa opili spolu, že to bol farár. Možno mali aj spoločné milenky, čo vieš. To by nebolo dobré svedectvo. Chápte, to by nebolo dobré svedectvo. O Ježišovi síce hovorili, že je žráč a pijan vína, pretože on sa neštítil bezbožných ľudí, hriešníkov, ale keď tam prišiel, tak sa obrátil. A to je rozdiel. To je rozdiel. To je rozdiel. Nechodil s výčitkami. Išiel tam, oni tam boli, zabávali sa a tak ďalej. Minule jeden kamarát mi hovoril príbeh, jeden kresťan, kedy si som ho priviedol k pánovi a hovorí, že jeden bezbožník priateľ, veľmi bohatý človek, ho pozval, bral svojich podriadených, bral na taký firemný team building do Mexika. Pozval ho, nech ide s nimi. Tak išiel s nimi, hovorí, že skoro všetky rodinné úspory na to minul. A prišiel tam a hovorí, že bral to ako takú svoju skúšku, že či to obstojí. A prišiel tam a hovorí, že najprv samozrejme každý večer tí chlapi, čo tam boli, 10 chlapov tam bolo, každý večer ženské, chlást a tak ďalej. A on bol len tak v ústraní. A každý večer sa ho pýtali, že či ide s nimi, nie, on nešiel, modlil sa za nich a tak ďalej. Ale kým skončil tento výlet, 8 z 10 prijali Ježiša a už to je 5-6 rokov dozadu, stále sú kresťania. A on nechodil za nimi, nehovoril, že vy hriešnici, vy tu pijete a ja sa tu každý večer modlím a tak ďalej. Nič takéto im nepovedal. Iba keď sa pýtali, že prečo nejdeš s nami a tak ďalej a každý večer im to bolo divnejšie a divnejšie, lebo keby chodil s nimi, aj tak ich nezíska, nechodil s nimi, pýtali sa, ty prečo nejdeš? Že na čo si sem prišiel? A on im začal hovoriť o Ježišovi a ľudia sa obrátili vďaka Bohu. Do dneska žijú ako kresťania. Zachránili im život na večnosť. Amen. Pretože bol radikálny vo svojom srdci. Presne o tom toto je. Teda urob silné rozhodnutie vo svojom srdci, priatelia, silné rozhodnutie. Že nedovolíme rebelii v nejakom prípade, aby zaujala vládu nad našim životom.
Pozrime 1. Ján 5.19. Halelúja. Už nebudem dlho hovoriť, za chvíľu skončíme. 1. Ján 5.19. Tu je napísané, pretože je treba dať túto deliacu čiaru medzi svet a medzi seba. Daj deliacu čiaru. Daj deliacu čiaru. 1. Ján 5.19. Tu je napísané. Halelúja. Viete, že sme z Boha a celý svet leží v zlom. Tu to je napísané, presne. Svet je pod diablovou mocou. Ale prečo? Pretože rovnako, ako bola v diablovom srdci rebélia, aj svet na tejto istej vlne sa väzie s diablom. Preto je pod jeho vplyvom a pod jeho mocou. Ja mám veľmi rád príbehy tých evangelistov, ktorých Boh povolal do služby. Neviem, či aj dneska to tak je, ale v tých starých príbehoch stále to je. Benny to vravel, Lester Samral, všetci títo ľudia to hovorili, že prišli do takého stavu, že mali videnie, ako ľudia idú a kľúžu sa dolu kopcom a dole za tým bolo ohnivé jazero. Toto desiatky z týchto ľudí mali takú skúsenosť a Boh im to ukázal a povedal im, že musíš ich zachrániť z toho. Preto išli a začali kázať evanjelium. Pretože je pravda, že svet ide týmto smerom, či my si to uvedomujeme alebo nie. A teraz, keď je v nás príliš veľa humanizmu a nešli by sme na koreň, pretože keď je reč o rebelii voči Bohu, tu na už humanizmus nemá žiadnu moc, keď ideme na koreň a hovoríme o rebelii, pretože vieš to chápať z Božieho pohľadu. Keď nerozumieš tieto veci, tak sa ľudia pýtajú, že prečo Boh je taký hrozný. No my chcete povedať, sú aj takí ľudia, ktorí hovoria minule na Alfe v Bratislave, jedna taká čudná, mystická žena bola a ona hovorila, že ona tomu neverí, že peklo existuje, že ako to bude, to nikto nemôže vedieť, lebo predsa Boh nemôže byť taký krutý, že toľko ľudí by skončilo v pekle a tak ďalej. Ale je to pravda, že peklo existuje. A Boh je obrovský dobrý a je v ňom obrovská milosť, lebo každého volá. Priatelia, poďte, obráťte sa, dajte svoj život do poriadku. Mne to hovorí, tebe, každému jednému človeku. A hovorí o svojom srdci, urob nápravu. Keď je treba, urob pokánie, daj sa do poriadku, svoj život náprav, svoje cesty. A žij tak, aby bolo isté, že aj za 5 rokov, za 10 rokov, za 20 rokov, ak pán sa nevráti, za 30 rokov, tvoje deti, vnúčata, že budú žiť stále s Ježišom, tak žij, aby to bolo jednoznačné, že pôjdeš touto cestou. A keby to malo trvať hociako, kým sa Ježiš vráti, podľa mňa to nebude trvať dlho, ale keby to malo trvať hocikoľko, že vieš, že budeš na ceste a budeš pripravený. Amen. A na to jedinú odpoveď dáva presne toto, že maj víťazstvo nad svetom. Amen. Ježiš za to zaplatil, pripravil to pre nás a vďaka Bohu my môžeme žiť tento víťazný život. Ja leto kvôli týmto veciam mám rád, pretože veľakrát z iného aspektu sa zaoberáme Božím slovom, nehecujeme sa k tomu, aby sme sa veľmi rozšírili, aj keď samozrejme chceme sa rozšíriť a tak ďalej. Ale v lete je práve čas, ja veľakrát cítim, že v lete je čas na takéto pastoračné zhromaždenia, aby dali sme sa do poriadku, aby sa posilnila tá vnútorná sila, tvoje srdce, aby sa očistilo, aby s o mnoho väčšou energiou, radosťou, aby sme vedeli slúžiť živému Bohu. Amen. Teda buď radikálny. Svet je porazený, Ježiš nám dal víťazstvo nad svetom. Amen. Nech máš hocikoľko rokov, mladý, starý, v strednom veku, Boh nám dal víťazstvo nad svetom. Amen. Mohol si urobiť hriechy, aj to je možné, ale Boh ti dáva víťazstvo nad svetom. Učiň pokánie. Ježiš presne týmto začal, hovoril, čo začal kázať. Čiňte pokánie, lebo sa priblížilo kráľovstvo Božie. Vec, že kráľovstvo Božie prichádza, blíži sa, teda keď je treba, urob tieto nápravy vo svojom srdci a skutočne poraz túto vystatujúcu sa pýchu života. Nebuď v tomto stave, že a čo, ja si aj tak spravím po svojom, mne nikto nebude hovoriť. Amen. Boh ti dáva milosť, aby si sa obrátil. Amen. Aby tvoj život bol dobrý, aby ťa mohol požehnať. Aby veľa sme toho mohli urobiť pre pána.